Tak ahojte, ja vás srdečne zdravím. Ja som vám prišla porozprávať náš príbeh, ktorý sme spolu s manželom prežili a povedať vám všetkým, že konečne už staviame dom. Začali sme ho stavať tento rok, lebo už sa ho nebojíme stavať. Lebo chceli sme ho začať stavať pred 3 rokmi, ale dozvedeli sme sa takú šokujúcu správu a začali sme sa vážne báť. A tak sme všetko zabrzdili. S manželom sme sa zobrali už pred 5 rokmi a nemohli sme mať deti, pretože ja trpím takou vážnou neurologickou diagnózou. A keď sme videli, že môj zdravotný stav ide dole vodou, tak sme sa rozhodli, poďme do toho, majme dieťa, nech sme kompletná rodina. No a tak sa aj stalo, že sme otehotneli, všetci lekári boli proti, zásadne to odmietali, ale my sme boli rozhodnutí týmto veciam čeliť. Brúško rástlo, všetko bolo super, tak ako teraz. Až na to, že v 20. týždni sme išli k jednému lekárovi práve kvôli môjmu zdravotnému stavu, aby ukázal všetko, či bábätko je v poriadku, či ja som v poriadku a tak ďalej. Srdcová činnosť bola v poriadku, obličky tiež, močový mechúr tiež bábätka, to sme sa potešili. A na záver nám povedal, vaše dieťa bude mať Downov syndrom. A my sme si povedali, čo? Downov syndrom? Nemýlite sa? Lekár sa ohradil, ja sa určite nemýlim. Mňa keby Bratislava chcela dobehnúť, musel by som jej ísť oproti. Pýtali sme sa, všetky markery svedčia preto, že bude mať Downov syndrom? Áno, bude. Keďže bol piatok a interrupcia sa dala urobiť len do stredy, hneď v pondelok nás posielali na amniocentézu. My sme amniocentézu odmietli, pretože je vysokopotratová. Mnoho ľudí ani nevie, že pri takom zákroku, ako je odber plodovej vody, zomierajú 3 deti zo 100. Verím, že by ste nešli do miestnosti, v ktorej by bolo 100 ľudí a 3 by mali zastreliť. Takže ani my sme nikam nešli. Ale nevedeli sme spracovať informáciu, že naše dieťa bude mať Downov syndrom. Prišiel na nás strach a úzkosť, obavy a my sme sa fakt začali báť. A tak sme prišli domov a začali sme aj plakať, ale začali sme sa aj modliť v tom strachu. A prosili sme, Bože, hovor ku nám, čo máme robiť, kam sa máme obrátiť, za kým máme ísť. Otvorili sme Sväté písmo a tam boli slova: prečo sa chveješ, duša moja, a prečo sa trasieš? Dúfaj v Pána a budem ho velebiť, spásu mojej tváre a môjho Boha. No a my s mužom sme sa prestali báť. Začali sme dúfať v Pána, začali sme sa modliť. Každý deň sme sa modlili za to, aby sme mali zdravé dieťa. Boli sme aj v Sanktuáriu Božieho milosrdenstva prosiť, aby Boh nám dal zdravé dieťa, lebo On môže. No a potom prišiel čas pôrodu, ukrutné bolesti pôrodné a tak sa nám o 5:30 večer narodil syn. A moja prvá otázka bola, je zdravý? Odpoveď bola, je zdravý a krásny. A my teraz máme zdravého syna, lebo Boh to tak chcel. A on sa oslávil. A potom neprichádzalo do úvahy, aby sme čakali druhé dieťa. A vidíte, že sme tu a sme opäť tehotní a v novembri máme termín. A ja verím, že aj tu sa Boh oslávi. Ale ja som tu neprišla hovoriť o tom, čo sa nám v živote stalo. A vy ešte 2 dni si to budete pamätať, potom prídete do svojich koľají a určite tu zabudnete. Ja som vám tu prišla povedať, nemáme sa čoho báť. Vieme, kým sme boli spasení, vieme, kým sme boli vykúpení. My vieme, komu môžeme veriť a vieme, komu môžeme dôverovať. A preto, ak sa stane, že sme tehotní a máme otrasnú rodinnú situáciu a nemáme finančné prostriedky na to, ako my zabezpečíme to 4. alebo 5. dieťa, nebojme sa, lebo Boh vidí ďalej ako my. My sa nebojme, že máme 2 malé deti, rodené cisárskym rezom a rána je čerstva a opäť sme tehotní. A čo teraz? A prichádzajú otázky a strachy a obavy. My sa nemáme čoho báť, lebo keď Boh dáva dieťa, je to dobré, lebo Boh dáva len dobré veci.
A keď my ženy sme choré a máme otrasné choroby od A do Z a sme tehotné, nebojme sa, lebo Boh nám dáva to dieťa. A keď Boh dáva dieťa, je to dobré a v žiadnej životnej situácii sa nemáme čoho báť, len dúfať v Pána a budeme ho velebiť. Lebo Pánovo milosrdenstvo je veľké voči nám a jeho pravda trvá na veky. Amen. Ďakujem pekne. Volám sa Monika a s mojím manželom Jankom máme 4 deti. Pred 8 rokmi, v čase, keď sme už mali 2 synov, mladší z nich je tu so mnou, sme veľmi túžili po ďalšom dieťati, ale prešlo 5 rokov a dieťa neprichádzalo. Ale nakoniec Boh po modlitbe spoločenstva, ktoré sa za nás modlilo, nám požehnal dieťa a to vytúžené tehotenstvo bolo také čosi zázračné pre nás, že naozaj ako Boh naplnil to prisľúbenie a čakáme bábätko, dozvedeli sme sa, že to bude dievčatko po 2 chlapcoch, o to väčšia radosť to bola. V 5. týždni však prišla taká prvá skúška. Dozvedeli sme sa, že Boh vyplnil tú našu túžbu tak ešte hojnejšie a čakáme dokonca dvojčatá, ale jedno z nich zomrelo. Bolo to pre mňa také veľmi bolestné. A vtedy mi jeden brat povedal, že ešte nevieš, čo ťa v živote čaká a možno práve vy potrebujete takého orodovníka v nebi, ktorý sa za vás bude prihovárať v ťažkých časoch. A naozaj po krásnom tehotenstve ďalšom, ktoré bolo bez problémov a všetky vyšetrenia boli v poriadku, sa nám 7.7. v taký zvláštny deň, akoby v čase plnosti, narodila dcérka Anna Sofia, ale na druhý deň ráno prišla lekárka a mi oznámila, že dieťa nie je zdravé, že má ťažkú srdcovú chybu a má Downov syndrom, bude mentálne i telesne handicapované. Bolo to pre mňa nesmierne ťažké. Vtedy som sa tak pýtala Pána, že Pane, toto je to dieťa, ktoré si mi dal, ktoré je vymodlené, ktoré je dieťaťom prisľúbenia. Nerozumela som tomu vôbec. Veľa ľudí zo spoločenstva sa vtedy za nás modlilo, keď sa to dozvedeli. Snažili sa nás povzbudiť, telefonovali nám. Ja som vtedy nikoho nechcela počuť. Uzavrela som sa do svojej bolesti a jedna sestra mi vtedy poslala SMS-ku s takým citátom z Božieho slova, s takým prorockým slovom. Bolo to z proroka Jeremiáša, kde Boh hovorí: Veď ja poznám zámer, ktorý mám s vami, hovorí Pán. Sú to myšlienky pokoja a nie súženia. Dám vám budúcnosť a nádej. A vyvediem vás zo zajatia. Až neskôr som pochopila, čo to znamená. Asi rok trvalo, kým nám Boh liečil naše zranené srdcia a ukazoval nám, čo sme vlastne v tomto dieťati dostali. Že je to nesmierny dar, tak ako každé dieťa je dar. Spoznávali sme v priebehu ďalšieho času, ako rástla jej čistú dušu. Naozaj. Je to dieťa, ktoré nevie ublížiť, tak ako sestra, ktorá tu hovorila predo mnou, ktoré vám dá toľko čistej lásky v takej krásnej podobe, ktoré vám ani zdravé deti nedajú. A to, čo sa mi kedysi zdalo ako životná tragédia, dnes viem, že je úplne ináč, lebo ako Boh hovorí,
moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a naozaj tá Božia logika je úplne iná. Dnes sa tešíme z každého dňa, kedy je Anička s nami a ďakujeme za ňu. Stala sa naozaj obrovským požehnaním pre mňa, pre môjho manžela, pre naše ostatné 3 deti, pre široké okolie, príbuzenstvo. A takú veľkú radosť som mala aj z toho, že vidím, že aj naše deti, keď s ňou žijú a spoznávajú to dieťa, ktoré je iné, už sa ináč dívajú na takéto deti. A príkladom toho je aj to, že pred nedávnom môj syn písal prácu v škole na tému právo dieťaťa na život. A jeho práca bola ocenená v rámci celého Slovenska. Vyhral 1. miesto v tejto súťaži a písal práve o svojej sestre. Tak on by vám teraz prečítal taký krátky úryvok. Ja na záver chcem povedať len to, že naozaj život s takýmto dieťaťom má zmysel a ja som spoznala, že to, že ona je tu, že sa môžeme z toho len tešiť a jedno naše dieťa je už v nebi a to druhé má isté nebo už teraz a čo viac si môžeme ako rodičia prijať. Ďakujem. Mám sestru s Downovým syndrómom. Veľa ľudí odsudzuje takéto deti. Naša spoločnosť a lekári ponúkajú pred narodením týchto detí potrat. Hovorí sa o práve mamičiek rozhodnúť sa, či bude dieťa žiť a či nie. Ale kde je právo detí na život? Či nie je toto tiež zabíjanie? Neviem si ani predstaviť, že by tu moja sestra Anka nebola. Vie ľudí rozosmiať, je veľmi, veľmi dobrá, láskavá a starostlivá. Všimne si, keď je niekto smutný a chce ho hneď potešiť. Nemá problém, ak jej niekto ublíži, hneď prepáčiť. Je takým slniečkom našej rodiny. Mám ju veľmi rád, aj keď mi stále berie loptičku a občas je tvrdohlavá. Myslím, že takéto deti tu majú s nami byť, pretože oni zlepšujú svet. Čítal som, ako jednu športovú súťaž vyhral chlapček s Downovým syndrómom. Ako cenu dostal veľký dezert. Bol taký šťastný, že otvoril dezert a všetkým ho porozdával. Nakoniec mu nezostal ani jeden cukrík. Ale nebol smutný, lebo mal radosť z toho, že kamarátom chutilo. Hovoríme, že my sme normálni a oni sú postihnutí. Nemám rád, keď niekto hovorí postihnutí. Oni sú len ináč obdarovaní. My sme lakomí, skúpi, chceme všetko len pre seba, ale on, myslím toho chlapčeka, porozdával všetko, čo dostal. Či nie je skôr toto normálne? Možno viete, možno nie. Tieto deti majú jeden gen navyše oproti ostatným zdravým ľuďom. Ja by som ho nazval gen ľudskosti a dobra. Preto si myslím, že tieto deti majú rovnaké právo na život ako ostatní. Lebo bez nich by bol svet chudobnejší na lásku. Dávam slovo Števke. Ahojte, milovaní. Takže ja som Števka. Už pred viac ako 2 rokmi som dostala pozvanie od otca Dušana do spoločenstva Detí svätej Alžbety ako pomoc. Trebalo tam pomôcť. A tak som raz pomohla, druhýkrát. Potom to obdobie vlastne, keď som bola štvrtáčka na strednej škole, som sa dozvedela, že moja spolužiačka je tehotná. A hneď som jej položila otázku, že či si to bábätko nechá. Tak rozplakala sa. A už som vedela, že váha. A vlastne na tej jednej omši pro life spievalo jedno dievčatko pesničku Mama, ja chcem žiť. Som jej poslala tú pesničku v mobile. A ocko toho dievčatka, teraz už takmer 3-ročnej Viktorky, povedal, že mám pravdu a dnes to dievčatko svedčí o veľkosti Boha. A potom, ako tak dni, týždne, mesiaci išli ďalej, tak som sa vlastne pred rokom dozvedela, že môj ocko nemôžem povedať, že ma nechcel, no proste chcela, aby mamka išla na potrat, keď ma čakala.
A bolo to pre mňa veľmi ťažké, doteraz je to ťažké, ale čo mi dáva silu je to odpustenie a sila, že tá istota, že Boh ma chcel ako dcéru a vďaka nemu aj tu teraz môžem stať a odvtedy som sa rozhodla, že pokiaľ budem žiť a Boh mi dá silu, tak nedovolím, aby čo len jedno babetko zomrelo. Teraz sa starám o 3 dievčatka, 1 6-ročná a 2 rok a pol majú dvojičky. A nie je nič krajšie na svete ako vás, keď vás ráno objíme dievčatko a poboska a pohľadí, to je čisté nebo na zemi. Takže naozaj nebojte sa života, nebojte sa detí, je to ten najkrajší dar, aký nám Boh mohol dať. Takže ja ďakujem teraz Bohu za svoj život. Odpustila som a takto aj verejne odpúšťam svojmu ockovi a ďakujem aj za váš život. A poďakujte svojim mamkám a ockom, že povedali áno životu. Bohu vďaka. Janka má svedectvo reálne, čerstvé z úplne iného súdka. Počúvajme ju. Ahojte, ja som Janka. Mám jednu sestru, ktorá s manželom túžili po dieťatku a 3 roky sa im nedarilo. Medzi tým časom som sa obrátila aj s manželom a vstúpili sme do spoločenstva Maranaty. Tak sme sa začali modliť. Založili sme takú modlitbovú reťaz. A boli sme tam 5 z rodiny, ktorí sme sa modlili a takisto boli tam aj nejaké obety na tento úmysel. A mesiac, už im odporúčili aj umelé oplodnenie. Mesiac pred umelým oplodnením nám oznámili, že čakajú babetko a teraz som krstnou 3-mesačného krstného anielika, volá sa Danielka. Takže chvála Pánovi. Chvála Pánovi.